Bratislavská škola, ktorá preslávila názor, že Zem je plochá, má problém. Vďaka boju proti mainstreamu sme mali výbornú povesť. Jej riaditeľka vysvetlila, prečo školstvo nespochybňuje názor, že Zem je guľatá. Všetci sa oháňajú vedou. Budete rešpektovať odborníkov. Rešpekt podľa nej funguje inak. Vedci vyžadujú rešpekt. No sami nerešpektujú názor ľudí, ktorí sa vede nevenujú vôbec. Takže si rešpekt ani oni nezaslúžia. Toľko opakovali, že Zem je plochá, až väčšina povedala, niečo na tom bude. Nemusia všetci veriť, že je plochá. Stačí, aby pochybovali a hľadali aj nejaké iné odpovede. To sa nám podarilo. Ako dnes vyzerá triezvy názor? Nie je plochá ani guľatá. Pravda bude niekde uprostred. Podľa mňa bude kocka. Kocka so srsťou srný. A z úst jej pachne ako nohy. Práve škola na Parížskej ulici zabojovala, nech sa k vzdelaniu vyjadrujú aj nevzdelaní. Pozývali náhodných speakerov bez vzdelania. Vopred nevedeli, o čom budú hovoriť. Boli školou budúcnosti. Otvorili sme novú debatu. Zem je plochá, ale ako? Začali prednáškou je plochá ako palacinka. Potom však prišla kritika, prečo nedávajú priestor názoru, že Zem je plochá ako langoš. Hneď urobili prednášku, že je plochá ako langoš. Potom prišli otázky, prečo nie ako zemiaková placka s kečupom. Potom, kde je kyslá smotana, kde je majoránka, kde sú sobrance. Kde je zdravý rozum? Kde sú moje blatníky? A kde je Kevin? Najnovšie vraj cenzúrujú názor, že lampa je punčový rez. Smutná situácia ukazuje na veľký na Slovensku zanedbávaný problém školstvo. V dlhodobej vízii sa 10. októbra bude venovať konferencia EduFórum. Rečníci z mnohých krajín prinesú trendy, inovácie a inšpirácie. Ako zmeniť vzdelávací systém, ako sa poučiť z úspechov a chýb v zahraničí a ako vniesť radosť do vzdelávania pre učiteľov i žiakov. Za mňa maximum memorovania, domácich úloh, písomiek a zapísať celý zošit. Lístky si môžete kúpiť na eduforum.sk. Podľa organizátorov na konferencii dostanú priestor všetky zmysluplné názory. Ak nebudú diskutovať o tom, či je lampa punčový rez, nabalím chlebíčky z rautu do obedára a odídem.